to bol ten prvýkrát spíske nové vsi Dikulsky. Sú tu dva, tento rok. A tento je samozrejme šak, taký strmší šak. Tvoje vlasy tu ešte. Taký nezvyk šak, Dikulsky znak. To je taký šak, že šak, tak strmý je. Tak máte prvé video od Dikulsky Boster z Spišskej Novej Vsi. Pripravená? Tako? No, ešte budeme mať ešte aj divákový výhľad. Bude, tam je kostol, ha, napravo. Pozeraj. Uha, teraz je pekný výhľad. No, ide dole. No tento rok je tu šašak. Trošku viacej koho točo, ako bývalo. Od týchto je tu viacej. A ešte oný má nový. Čo? Petr Želka má ten Magic, to vyskúšame. Čo? Magic. Sú tu dva bostere, ale ideme na tento. Je taký šak. Taký strmší. Ešte také videa nahráme však. Koľko hodín vidíš tam, či nie na kostole? Veľa, pol, dvanáste. Za päť bol dvanáste. V obede tu bude raná plnka, po obede. Už teraz je tu dosť ľudí celkom. Tak ideme na to. Dikulsky, Spišská Nová Ves. Už mi kamera neletí, dúfam však. Uha. Buster! To je mega buster! Overená kvalita! Spišská Nová Ves! Ešte bude druhá strana. Á, jo, môj vlastný. Tazíme dopredu. Užívame si tu. Aj Žanku prišlo. Attention!
lesách, že? Dobrá jazda! A teraz tu je. Čo? Počkaj. Čo bude? Počkaj. Pridáva teraz. Čo? Pridáva. Čo? Nevidíš, pridáva. Tento český boxer je dobrý. Teraz čo? To bolo také programy, ale ešte nejaké. Bude asi koniec, ale dobre bola, ja sa však? Takhle si lyžiť, dobre, nie? No. Super jazda. Pozdravujem vás.